Zdravím všetkých, vítam vás pri ďalšom pokračovaní našho Outlastu. Ja som skončil niekde v Resident Peace miestnosti, kde nechcem odpočívať, teda v pokoji, ale ja to tu skúsim preskúmať, skúsim sa to nejako dostať. Lebo nás napadol nejaký doktor, alebo kto to bol, neviem vôbec. Kto to bol, kurník? Ústup, kurva, zmizni odo mňa. Rauch. Nepozeraj na mňa. Ja vás kašlem, chlapci. Jej, da dívaj, on sa nejak rozčuluje, ty kokos, aj tamten. Pozrieme sa, čo tu je, to je naša miestnosť. Tu som nebol. Dobre. Mami, ja sa chcem odtiaľ toto... Ježiš, Mária, Kristova robota. To čo bolo? Kuku. Hra naschovávanou. Viete ti otvoriť? Ha. Dobre, kašleme na ňoho, bolo dosť randy. Aha, dívaj sa. Ty si si to ale nadelal, ty vole, si sa to dosral, alebo čo? Kocúr nie je doma? Skôr kocúr nie je v trúbe, ty vole. Jejda. A, dvaja sekuritáci. Kuku. Aha, dívaj, dvaja sekuritáci. Dobre, ideme ďalej. No teraz, čo mám robiť? Preboha, ten odkiaľ vybehol z klietky, ty kokos. Zavrel sa, otvoril sa, to čo je? Tu není nič, dobre, ideme ďalej. Tu tiež nič není. Dobre. Baterky sú tu není, dobre. Môžem tu preskúmať, čo tu máme ďalej? Tu nič. Ježiš! Preba chlapec, tebe čo sa stalo? Čo to máš, nádor na mozgu alebo čo? Dobre, skúsime ďalšie dvere. Nič. Žiadne dvere. Evidentne tu nič nie je. Niečo som objavil. Asi nejaký útek. Dobre chlapci. Tak ja sa s vami lúčim, uvidíme sa na budúce. Čaute, ja sa zavriem. Nedá sa zavrieť, aha. A prečo ten chlapec sa zavrel? Takže toto vyzerá ako nejaká cesta von. Nejaké potrubie, hore ide. Dobre, ideme to risknúť. Dúfam, že sa tu nedoseriem. Fúha, teraz čo? Aha! A ako tam vyskočiť? Aha, takto! Do piče! Chlapec, ja som sa ťa zľakol, ty kokos, to čo je toto? Pre Boha. Čo som nebol pozvaný? Není som chorý. Tak utekám, radšej odtiaľto preč. No, teraz by ma zaujímalo, kam mám urobiť, čo mám urobiť? Kam mám ísť? Ježiš, sekuriťak, ďalší. Nemá nejakú security kartu? Nemá. Aha, tu som bol. A ja som na tej druhej strane, aha. Dobre, tak ja to idem najprv preskúmať tuto. Čo tu je? Aha, tá ďalšia asi nebude dať prejsť. Oh. Security? Nič, nedá sa. Tá ďalšia sa nedá ísť asi. Toto bude zamknuté. Fuj, takže ja som na druhej strane. Čo sa to deje? Dobre, tadiaľ sa to nie... Dobre, takže ideme tadiaľto, ja to tu prebehnem trošku. Takže musím ísť tadiaľto. Ak chceš, na ňom sú stačí sa k nej približiť. Dobre, to mi je jasné. Takže prejdeme to tadiaľto. Som nad vami. Ha. Týpek na kresle elektrickom. Super, takže ideme pomalinky. Tu boli tí dva sekuritáci. Dobre. Už je tu zas. On vybehol z tej klietky, to je debil. Kúk. On beží za mnou, či čo? Tu sa nedá ísť? Kde? Mazlíček, huhu. Ty si riadny mazlíček. Pohľadkejte si ho, kúpte si ho, adoptujte si ho. Sleduj krvavé stopy až k východu. OK. Ježiš, plynová komora, to čo je? Nechcem umrieť. Dobre. Žijem, dobre. Takže, sleduj krvavé stopy až k východu, hej? Blok A, ukladanie. Tak sa niečo stane, asi evidentne, keď sa to ukladá. Pozrieme sa, čo je pod schodami. Vôbec neviem, kde som. Ježiš. Dobre, ideme hore. Skúsime toto. Ale tu sú krvavé stopy, takže ja budem musieť ísť asi za krvavými stopami až hore. Ježiš, ďalšia plynová komora. Takže evidentne, asi sa budeme dostať tam, takže neviem. Fuj, krvavé stopy, to kto tu robil? Ukážem dolu kanálom, skoro povedal, jediná cesta von je dole. Dolu kanálom. Down the drain. Takže evidentne tu nič není, tu nejaký počítač. Ďalší sekuriťák mŕtvy, chlapci, čo ste to tu porobili, preboha, Takže, asi, pôjdem dole, dobre. Ježiš, ja som skočil dolu. Aha, zatváraní dverí za sebou spomalíš prenasledovateľov, to mi je jasné. Takže teraz kam? Tam? Či onam? Skúsime to sem.
Není tu nič? Tu je nejaká kamera. Pozrieme sa, čo tu je. Počítač, nejaké chlebíky, obložené. Tu nič, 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 nič. Oh, dívajte, je týpek v klietke, zase zavretý. Neviem, či tu robili nejaké výskumy na nich. To neboli experimenty, to boli rituály, vyvolávacie. Zaujímavé. Skoro hovorí o tom istom. Oh, skrinky. Kto je tam? Ej, jedna. Hovno tu je, hovno, hovno, hovno. Hovno je tu, dobre. Takže evidentne v tejto skrinke není nič. Tuto tiež není, pozrieme sa, či tu není niekde batérie. Nie je tu nič, dobre. Takže tým táďal toto nepôjde. Skúsim to inak aďal. Prečo však minule bolo 9 hodín, čo tu robím ešte? Ale asi som si pospal, takže zase 9.5. Alebo sa zastavili tie hodinky, neviem. Dobre, takže evidentne pôjdeme hentaďal. Bože, ďalší sekuriťak mŕtvy. Humus, humus. Bože, prečo oni si dávajú šlofika za čas rána, ty kokos? Drž hubu a nechaj ma tak. To si robíš kozy, že ma bude naháňať. Ja nechcem, ja už nechcem sa naháňať, pustite ma dnu. Dobre, musím kolo neho prebehnúť. Chlapec, ten je nejakej drsnej. Ten je nejakej drsnej, dobre. Tak taďal ku nemu zatiaľ nejdem. Security, mami. Ja zdrám. Nemám sa neschovať. Kurva. Ježiš. Ja som sa tu s ním zavrel. Chápete to? Ja som debil. Ježiš. No nevadí. Ja som chcel sa zvonku zavrieť a nie tadiaľ to. Bože, dobre, budeme pokračovať. Dôfam, že som skončil niekde tu hneď. Dobre, tak to máme šťastie. Dobre, tak ja zdrhám tadiaľ to dole, ako sme sa dívali. Mám nasledovať krvavé stopy. Ideme tam. Prichádzaj si. Aha, takže ja ho budem musieť vlastne spomaliť, aby som ho dostal do tých dverí. Pozrieme sa, čo tu je. Evidentne, ten si ma nevšíma, takže jemu to je tri prdele jedno. Batéria, áno. Konečne batéria. Dobre, ukáž. Nič iné tu není? Dobre. Takže ja sa to skúsim dostať. Ty si ho tu riadne zmlátil, chlapec. Jasne, ja som ticho, už držím hubu. Kuku. Ja zdrhám, ja som mal tie dvere zavrieť. Ja som ich mal zavrieť. Bože, on tu ide za mnou, ne? Či nejde? Nejde. Dobre, takže evidentne musím ísť tam do tej security control. Dobre, som ticho, dobre, nevšímajte si ma. Kurva! Bože, on ide po mne! Čo mám robiť? Pane Bože, ako sa ho zbavím? Zmizni! Šmejt jeden zapraskaný! Si myslíš, že si frajer, keď máš tyčku a ja mám len kameru? Ja sa ťa natočím, ja ťa dám na internet. Preboha, toto je masaker, on mi vyvalil dvere, to sa nehrá. Jak sa ho zbavím, kde ide? Išiel do druhej strany, tak to je super. To je super, išiel preč. Doriti, už zase. Doriti, už zase. Bože, prosím, poď. Bože, schovaj sa do skrinky. Dúfam, že ma neobjaví. Ježiš, fuj. Teraz sa už môžeme len modliť, že ma nenájde. Ty kokos, to je neuveriteľné. Nemám sa mu kde schovať. Mal by vypadnúť preč. Ty kokos, to je masaker. Fuj, dobre, otvoril tú druhú skrinku. Kurvy z babele jebnuté štetky. No dobre, tak zmizni mi odtiaľto. Fuj, odišiel, chvála Bohu, odišiel. Dobre, môžeme výsť. Zapneme kameru, pozrieme sa, čo tu je. Chvála Bohu. Takže security room. Zase mi, že tu nič není. Dobre. Fuj, úplne mám zimu mriavky, ty kokos. Úplne mám vysoký tlak. Nejaký pohárik s kávičkou. Follow the blood. Takže otvorili sa mi tie dvere. No.
A teraz budem musieť utekať, budem musieť utekať zase. Dostane sa tam? On sa tam dostal. To si robíš kozia, to tam mám ako ísť? Nebude, ide po mne. Nejde, dobre. Už som sa zľakol, že čo to je za sekuriťáka. Dobre, super. Zase batéria 4 z 5, dobre. Fuj ty kokos. Dobre, monitor, kafitko, dáme si kafitko, dobre, tu nič není. Takže ideme späť. Musím sa vrátiť na to, o to jedno poschodie nižšie. Evidentne tam nič nebolo, neviem na čo som tam išiel, vlastne musel som tam stlačiť to tlačítko. Aha, toto. Dobre, super. A zase plynová komora. Bože môj. Môže sa tu nič nestane také zložité. 15, dobre. Nasleduj krvavé stopy, ideme nasledovať krvavé stopy. Security, dobre, security. Skúsime to security. A tu je zavreté. Dobre, zamknuté. Fuj. Dívaj, dvaja tlustia si. Povedal by som, že sme boli viac než féroví. Jasné chlapci, určite. Jak sa ku vám dostanem? Tam je tiež zamknuté. Ho, ste zamrežami, ste frajeri, čo? Sa vám povie, ty kokos. Takže musím asi tadiaľto preliesť, kolo nich. Takže tadiaľto vľavo. Dobre, super, idem vľavo. A budem pred tými zmrdami utekať, takže úplne sa na to teším, čo ma čaká. Ale je tu nejaká výška, ty vole, ja si tu urobím nejaký... Outbreaking, alebo vlastne parkour. Fúha. Neviem, kde som sa tu ani dostal, ani neviem, kde som. Musíme to uzavrieť, to mi je jasné, že to musíme uzavrieť, ale nemám sa tomu dostať. Tak taďal to asi nie. Už tuším, čo príde, určite ma tu bude nejaký týpek naháňať. Ale tam som sa skoro dosral, ty vole, Žeby? Tiež nie. Dobre, tak tu tiež nie. Tak taďal to som nemal ísť, evidentne som taďal to nemal ísť. Aha, ja som dostal do tej security control. Aha. Jasné, chápem. A tam mám niečo otvoriť určite. Dobre. Pozrieme sa, čo tu je. Evidentne tu nič není. Mohla by tu byť aspoň batéria alebo niečo také. Aha, ja otvorím asi tieto dvere. A potom budeme asi utekať. Predpokladám. Dobre, ideme sa na to pozrieť. Čo tu je? Nejaké dokumenty. Dobre, vzali sme dokumenty. Tu už není nič. Týpek si tu dáva šlovíka, to sa nehrá. Dobre, keďže máme dokumenty... A kam máme ísť teraz? Skúsime otvoriť tieto dvere. Evidentne sa nedajú otvoriť, dobre, skúsim tie druhé. Tiež sa nedajú. No a teraz čo mám robiť? Kam mám ísť? Sleduj krvavé stopy až k východu. Dobre, tak ideme sledovať tie krvavé stopy. Tu som zobral tie dokumenty. Takže tady to som asi nešiel dobre. Hlavné, že sme zobrali dokumenty. Aha, tam sú krvavé stopy, ja som išiel zlé, debil. Až k východu? Showers? Sprchy? Čo budem sa robiť v sprchách? Voda? Maniek si tu dáva šlofika zase? Dobre, tak ideme do tých sprch, uvidíme čo sa stane. Je potrebujem security control? A kde ju mám zobrať? Dobre, tak ideme hľadať... Ideme hľadať prístupovú kartu. To mi moc nepomohlo teda. Skúsime to taďalto teda. Keďže prístupovú kartu potrebujem, ja sa ku tomu nedostanem. A kde ju mám asi tak splašiť, ty kokos? Čo to bolo? Zatiaľ to sa tiež nedostanem, takže to mi nepomohlo. Aha, tu je prístupová karta, chlapec ju má. Super, daj sem. Díky, máš to u mňa. Karta do sprch, neviem čo sa budeme sprchovať, asi tam bude... Nahé klády tam budú. Dobre, valíme do tých sprch, nebudem sa tu zdržiavať. Píp. Dobre, pípačka. No a teraz sa môžem modliť, čo ma tu čaká, a nemi nie? Vyzerá to dosť nepríjemne. Vidíš cez prchy von. Aha, takže my budeme musieť utekať. Preboha, toto bude masaker. Ježiši Kriste. To si robí zo mňa srandu, že toto som mal urobiť. Skúj. Ešte, že som vyskočil z toho okna, ty kokos. To bol masaker. Dobre. On je za nami. Padíme preč zo sprch. Ja si myslím, že to bude úplne stačiť pre tento diel.
Musím sa schovať niekde. Nie sú tu žiadne batérie ani nič také. Dobre, chlapec ma nehal tak, našťastie. Dobre, my sme von zo sprch. Ja si myslím, že pre tento diel by to asi aj stačilo. Ešte sa pozrieme toto, čo tu je po okolí. Takže pôjdeme asi taďalto. Taďalto sa asi tať nebude dať. A to som zase tu, to som zase tu. Dobre, takže ja som išiel zo sprch, mám nejaké erotické sprchy. Neboli tam žiadne nahé klady a nič podobné. A tu už sú dvere otvorené, takže super. Takže budeme pokračovať niekde sem. Výjdem sem. Čo tu máme? Dobre. Ja si myslím, že pre tento diel by to aj stačilo, budeme pokračovať potom a dúfam, že sa vám diel páčil, ja som sa skoro zase dosral, ja sa úplne som dosratý väčšine z tohto a uvidíme sa pri ďalšom dieli, dúfam, že dáte palec nahor a odber a majte sa krásne, vidíme sa na budúce. Čaute.